Taká je. Dobrá, že? Ježiško bol dobrý? Ježiško? Jaký bol Ježiško? Tak budeš musieť poslúchať mámu aj tata. Aj mámu aj tatina musíš poslúchať teraz. No poď, bráško. Pomaličky, kľud. Tak, dobre. A používaj aj zadnú brzdu, hej? Ja používam. Super. Jak to šiekli, hej. Päť, 2, 6 bolo teď, no? 5, 2, 6. No let's go buddy, come on. To je blázen. Tedo, keď chceš troška pridať, ale troška mu daj. Troška, hej? Ale nehneď plný, postupne. A teraz. No počkaj, zamknem auto a poďme do pola troška, jo? Na čo? Je to sila? Dosť. Že? Som navazil to, To ma mrzí. Ale tak to, ja sa ti povedal, o tomto budú pády.